OK, my sme na Lietavskej 9 a toto je predmetný dom, kde sa nehnuteľnosť predáva. Tento zateplený vežiak, zelený. A toto je to najbližšie okolie. Za bytovkou sa nachádza ihriska, sú ihriska hodne zelené. Čiže bezpečná area na hraní detí. OK, my sme na Lietavského 9, v bytovke v panelovom dome na 9. poschodí. A takýto krásny výhľad na Karpaty máme a na Kamsík z 9. poschodia. Poďme do bytu, čiže na tejto chodbe sa nachádza 1, 2, 3, 4 byty. My vchádzame do toho nášho. Alright. Tento neporiadok tu je, lebo majiteľ sa sťahuje. Plánuje si kúpiť dom mimo Bratislavu. Tuto máme záchod. Separátny. Tu máme chodbu. A vchádzame do kúpeľne. OK. Dobre, čiže to je kúpeľne. Teraz prichádzame do obývacej miestnosti. Tuto po celej dĺžke tej steny je takýto roldor, veľký. Okay. A my sa pôjdeme pozrieť teraz k oknu. Okna boli menené pred nedávnom, sú to trojité, tie najkvalitnejšie na trhu. No sme aj dostatočne vysoko, čiže ten hluk tu nie je taký veľký, ale keď sa zavrú tie okna, tak je naozaj byt veľmi tichý. A toto pekne vidíme vzadu, je veľké ihrisko, kopa zelene pre deti. Dobre, poďme si pozrieť kuchyňu. Ako vidno, je tu priestor na prerábku, čiže ktokoľvek si byt kúpi, tak si to môže realizovať podľa vlastných predstav. A v kuchyni máme balkón. Sítku na holuby. Je rozumne veľký balkón, tu môžeme mať 1 na 2 m, čiže 2 m štvorcové. Čiže ešte raz to poviem, v celom byte boli menené tie okná. A tu poďme do hlavnej spálne, master bedroom. Tá orientácia je to rovnaká, to je východ. Obrovský roldor, opäť po celej dĺžke steny. Majiteľ je hudobník, čiže neoplýval zrovna zmyslom pre poriadok, ale dobrá duša, poznám ho. Čiže tu máme tú hlavnú spálňu a my ideme do tej detskej izby. Takto vyzerá detská izba. Táto izba je o čosi menšia ako tá hlavná spálňa. Tu je ten pekný výhľad na tie Karpaty.